8 kvietok je vzdialený vyše 100 metrov, budeš tancovať v tvare osmičky. A budeš kývať brúškom. Rozumieš? Mhm. A keď ten kvietok bude ďalej, budem robiť menšie smučky. A rýchlejšie sa budem kývať. Áno. 1, 2, 3. Na známo sa dáva, že dnes večer po čase Cvrček zahrá v rozhlase. A teraz ste na rade vy. Čo to má znamenať? Čo to do nich vošlo? To sme ešte nezažili. Včeličky vlastne dorozumievali? Nevral. A ty si im rozumela? Pravda, že som rozumela. Kým krúžila do tváru osmičky, naznačila včeličkám, že našla potravu v blízkosti 100 metrov. Potom im ukázala smer. Buď to bolo tým smerom, ako je slniečko, alebo opačne. Ty si múdra, Janka. Som predsa ochranárka prírody. Musím ju teda poznať. Jej, naši ochranári! Prišli naši ochranári! Práve dobre ste prišli. Na svadbu. Na svadbu? A na akú? Vary sa len nevydáva lištička. Alebo nebude aj Boh sa žení. Kdeže? Všelia kráľovná sa chystá na sobáš. Bude to teda kráľovská svadba. A pitači? No kde sú pitači? Tam za kríkmi. Fúzy si vykrúcajú. K letu sa chystajú. Čmeliak Miško si bás uladí. S toho chce predstúpiť pred kráľovnú. A odkedy hráva čmeliak na basu? Odkedy sa chce zapáčiť neveste? Len sa tam pozrite, ako preberá prstami. Lež si kúpiš kapce v meste, by si mohol ku neveste, a to kapce veľké, v nich s ňou pôjdeš v múzike. Zahraj šmeliak podľa miery, po babke a po halieri, narováš náš pán šmel, pridám to len koľko chcem. Lež si kúpiš kapce v meste, by si mohol ku neveste, a to kapce veľké, v nich s ňou pôjdeš k múzike. Zahraj šmeliak podľa miery, po lavke a po halieri, narováš náš pán šmel, pridám to len veľký.
jak čmeliak. A že si si nezmýlil nevestu, teba aj si nebude chcieť včelia kráľovna za ženícha. A prečo by ho nechcela? Takého fešáka. Pretože včelia kráľovna si vyberá ženícha len zo svojho rodu. Len nech ti povie, kde žije, kde má svoj domov. Čmeliak Miško, kde máš svoj domov? Kde by som mal? Tu, kde? No veru, čmele sa z ničoho nič nasťahovali do našej myšacej nory. Keď bola prázdna. Vidíš, iste uznáš, že včelia kráľovna sa neusalaši kdesi v zemi, v myšacej diere. Ona kvejšieho ženicha si vyberie. Že ona kvejšieho? A či sa tu nájde statnejší, silnejší ako som ja? Čo sa týka bzučania, v tom ťa veru prečí sršeň. Sršeň? Zavolajte nám ho, nech si s ním zmeria sily. Á, už sa srdia. To je dobré. Len nech sa pekne pustia do seba. Á, už sú tu aj ochranári. Musím to povedať našim. Ten ďateľ, nechal mi tu na strome odkaz. No ale takýto, no rozumiete tomu? Ja rozumiem. Je to tu presne napísané. V Úľanoch sa chystá svadba a za ucho dostať tam med. Ďateľ, čo na tom nerozumieš? No ale aké za ucho? Je to vari nejaký peniaz, platidlo, alebo že by naozajstné za ucho? Ach, či si len nechápavý. A či si už zabudol, ako dopadol na strýko medvedia Klapa? A jemu nechal ďateľ odkaz. Presne takýto. Je teraz príhodná chvíľa na lup. Na lup? Na aký? Klobáskový, jaternicový, čišunkový. Mňa. Ale ba, na takéto hody sa môžeš pobrať len do horárne. V Úľanoch sa chystá medová hostina. Kráľovská svadba. Iste táraš, veď si tam ani nebola. Že som tam nebola,
Na vlastné oči som videla, ako včeličky usilovne pobehujú po lúke. Sosáky, brúška a samý peľ. No, to nie je zlý nápad, Brum. Pokiaľ oni sa tam budú svadbiť, my sa namaškrtíme do síta, Brum. Presne takto som si to predstavovala aj ja. Lenže je v tom háčik. Aký? Varí poľovník? Nie. Janka a Janko. Naši ochranári. Pozvali ich totiž na svadbu. Oj, to sa nemalo stáť. Ty nám môžu všetko prekaziť. Ale ty, kmotrička, i si prídeš na voľaký dobrý nápad však. No, možno by som voľačo aj vymyslela. Lenže zadarmo to nebude. Musíte mi sľúbiť, že polovica medu bude moja. To znamená, že ty s nami neprídeš? Boj sa za ucha. Toho sa môžeš bať len ty. Ja mám predsa na starosti ten fígel. Ale keď vy máte iný, lepší nápad? No, počkaj, kmotra, neodchádzaj. Dáme ti polovicu z medu, len nám povedz, čo máme robiť. To sa mi páči, medveď. Labu na to, že slovo dodržíš. A vy tiež. Labu na to. Majte sa predsrčne na pozore. Darmo, že je ženich. Môže sa na nás zahnať žihadlom. Ale keď ho tu vôbec nevidno. Počkaj, my ho vyvoláme. Na zelenej pažiti dome trním ovity. Dom si tom, sršeň býva srdity. Čuli tú muziku, tanečnice zo zvyku, drobné mušky, chocholušky i dali sa do kriku. Ženich pán, zahraj nám, keď už hudie sebe sám, ak nám zahráš kalamajku, kúpime ti peknú fajku. Zahraj piesem svadobnú, získať si ňou kráľovnú. Zahraj piesem svadobnú, získať si ňou kráľovnú. Pomyslel si lakomec, že to bude dobrá vec, ak im hľať bude hrať, peknú fajku bude mať. Zvúdla basa pri boku, zvúdla nosu oboku, a tie mušky, chocholušky, hopca, hopca do skoku. Sedí sršeň ani tieň, vyhráva im celý deň, hrá im polku kalamajku a teší sa na tú fajku. Hrá im polku kalamajku, zrazu už si ani peň. Mladý pán, urastený, darmo má žihadlo. Uvidíte, že občelia kráľovna odmietne. To sa ešte uvidí pri svadobnom lete. A nieden ženich nemá také silné krídla, ako ich mám ja. To máš pravdu. Lenže včelia kráľovna sa vydáva iba raz za celý svoj život. Čiže iste si rozmyslí, akého ženicha si vyberie. No veru, aj okolo starej kráľovnej poletúvali sršne, čmeliaky a aj tak si vybrala trúda spod jablone. Stará? Aká stará kráľovna? No preca stará kráľovna, ktorá s časťou robotníc opustila úľ, presne vo chvíli, keď nová kráľovna mala vyliesť kukly. Vidíš, ochranár. Nezoznámil si sa so životom včeličiek a teraz ich zaž na ne. Ale keď chceš, my ti to vysvetlíme. Pozri, v jednom úli žije jedna kráľovna, 200 trudov, samčekov a až 30 000 robotníc.
Robotnice zaobstarávajú všetku prácu v úli. Im, teda robotniciam, vďačíme za med aj za vosk, preto ich voláme aj medonosky. Vidíš tú malú pri úli? Aj tá je robotnica, včelička. Práve sa naháňa za čerstvým medíkom. Na nohách má peľové košíčky, kefky, chlpy. Ale tá má rada iba žltokvitnúce rastliny. Aj teraz sa poberá za nimi, vidíte? Za slníčka skoro z rána vstala včielka vybúvaná a už letí, letí, hej, po lúčine zelenej. Zum, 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 po lúčine zelenej. A už letí poľom v lese, hrnčiček si s medom nesie, keď tu koprc premilá, hrnčiček si rozbila. Zum, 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 hrnčiček si rozbila. Rozbila jej hrnček sklenku, rozliala som medovienku, kvietky, kačky, nože, hej, dajte šťavy medovej. Zum, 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 dajte šťavy medovej. A už letí poľom v lese, hrnčiček si s medom nesie, keď tu koprc premila, hrnčiček si rozbila. Zum, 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 hrnčiček som rozbila. Tá vaša kráľovná sa má naozaj kráľovsky. Veď nič nerobí. Že nič nerobí? Náhodou, bez nej by neboli ani tieto včeličky. Predstav si, že taká kráľovná znáša až 2000 vajíčok, hoci žije len 3 až 5 rokov. Kvák, kvák, kvák. Na úkej strašiak. Strašiak? Kde by sa tu vzal? Veď sme prešli celým lesom. A nič sme nezbadali. Tam stojí na lúke. Na lúke? To je hrozné. Veď na lúke sa zvykol udiať svadobný let. Keď je tam strašia kráľovna odmietne letieť. Ochranári, to nemôžete nechať tak. Nakoniec nič nebude do svadby. No, no, len sa neplašte. Predsa sa nezlakneme nejakého strašiaka. Aj keby tu bol. O chvíľu bude po ňom. Počkaj, vezmem niečo. Taký ochranca nikdy nevie, čo ho môže postretnúť. No, konečne sa rozkývali. Tým to ale trvá. Môžem začať strašiť. Cuparepa chren, všetkých vás tu zjem. Cuparepa jaga, bojte sa, strašiaka. Žabka mala pravdu, je to strašiak. Strašiak, veru, a nie hociaký. Pekne vás, holúbkovia, odlákam odúľou. A zatiaľ vám vlk a macovia vylížu med. Cuparupa jaga, bojte sa, strašiaka! A akože ten strašiak hovorí? Keby len hovoril, ešte sa hýbe! Stojím tu a šomrem, každému je dobre. Neborák, musím strážiť polimak. Nemám ani vrátnicu, dážď mi padá na šticu. Celúčičké leto, češe má len vietor. A za prácu aký plat, nohavice bez záplat. Čo ja zo života mám, musím poli strážiť sám. Pôjdem, pohľadám si žienku, strašilienku. A v domaku spravím dátka, aby nám raz na cestičku nevybehli strašiliatka.
jeho! Šťastná ďalšia! Ty si ale potvora. Preznačieš sa za strašiaka, len aby si nás nastrašila. Nastrašila? Skoro som sa pominula od strachu. Čo to má znamenať? Ale ochranári, valíš sa aj nemosúrite. To mal byť len taký malý fígel. Neverte jej, za každým jej fígľom je skrytá neplecha. Iste má voľačo za ľubom. Dačo nekalé. Okrem toho, nedaleko som zazrela medvede. Aha, čo sa tu nevykľuje z toho tvojho fígla? Tuším, ťa poviažeme. Dajte sem ten motus. Ochranári, čo to stvárate? Nemáte zmysel pre žart? Taký malý, milúčký fígeľ. Spustíme ju do jamy. Budeme ju tam držať dovtedy, kým nám nevysvetlí, prečo to všetko robila. Dobre, dobre, ale ako ju odvečieme do jamy, keď je ťažká ako cent? Kde máte tú káru zvieratka? V káru chodí cvrček. Musíme si ju požičať. Odviezli ju na káre. Čo teraz? To je zlé. Veľmi zlé, Brum. Hle, nevešajte hneď hlavu. Možno je to je ďalší fígeľ. Fígeľ na fígeľ. Z toľkých vymýšľancov sa mi už hlava krúti. Ale ja mám chuť na med, Brum. A keď ja dostanem chuť na med, tak nech sa trasie celý les, Brum. No, Sarky. Pomalšie s tými chuťkami. Ešte sme tu aj my. Okrem toho musíme počkať na znamenie, ktoré nám má dať Líška. Tak sme sa predsa dohodli, nie? A čo, keď nás vyzradí? To by si nedovolila. Prišla by o nádielku medu. Mal som počunúť ďatla a dať si vyťať za ucho. Už by som mal medík v brúšku. Tak to zasa nie. Nechať sa len tak zauškovať. Radšej počkám na Líšku. Nemôže nás nechať v kaši, nie? Ale ja mám chuť na med, Brum. Nože, starka, nezostalo ešte niečo z tých zásob v komore? Ja ti dám zásoby. Čo všetko by ste ešte nechceli? Dobre vás poznám, stený babkáči. Hladovať sa vám zrejme nepáči. Myslíte, že mám z medu chalúbku? Ha, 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 ha. A slastne sa šúbku.
chcete zjesť moju podlahu, tak na to treba odvahu. Prekúkla do vás stený pakáči a to sa mi vonkoncom nepáči. Poviem vám rovno dupy, dupy, dup. Dup, dup. Môj medík nie je pod váš zup. Lištička, nevysvetlíš nám ten figeľ? Nemám vám čo vysvetľovať. Každý múdry tvor sa na takomto žarte pobaví. Tak sa tu potom zabávaj, koľko chceš. Zostaneš v jame až do zimy. Nie, nenechávajte ma tu samú. A čože? Medvediatá sa aj tak nedozvedia, že som ich vyzradila. No tak, povieš nám voľačo? Poviem, len ma vytiahnite. Počkaj, dám ti rebrík. Môžeš hovoriť. Tak, to bolo tak. Vlastne, len tak zadarmo vám to nepoviem. Musíte mi sľúbiť, že ma počastujete medovienkou. Dobre, súhlasíme. Vypýtame ti od včeličiek medovienku. Pokračuj teda. Nuž, medveď a vlk sa rozhodli, že napadnú včeličky a že si naberú medu, koľko im brucho zaráči. Ja som im vravela, že to nemôžu urobiť. Odhovárala som ich. Odhovárala. Ale oni ma priam prinútili k tomu, aby som vás odputala od úľov. Aha, tak preto ten strašiak. A potom? Nuž, potom som im mala dať znamenie cez ozvenu. A oni by boli prišli. Nuž teda, daj im to znamenie. A my sa postaráme o ich privítanie. Ale oni prídu. Len nech prídu. Daj sa do toho. Zo všetkých strán ozvena budolí, s ktorou zahrám. Dobré ráno, áno, áno, medvediatka, atka, počo, jedte dobré, dobré, dobré. Už čaká, tu na vás čaká líška, tak poďte zahrať. Ej, hola, ola, ola, tak na mňa volá, volá. Priateľka moja, volá ma, volá, volá na strán. Nuž teda všetko vieš, iste ma chápeš tiež, tak prezrať mi, prezrať, čo však ďalej, ako ďalej. Dobre, dobre, dobre. Už čaká, tu na vás čaká líška, tak poďte zahrať. Hneď sa dozvieš, čo s tebou bude. Zatiaľ ju tu strašte ako oko v hlave. Už je ticho. Už sa neozýva. Dala nám znamenie, presne podľa dohovoru. To znamená, že sa môžeme vydať na cestu. Iba gumbajko. Poďme.
Chránte kráľovnú. So svadobným letom sa musí počkať. Nesmieme ich pustiť do blízkosti úľov. Musíme im nastaviť páscu. Páscu? Ale akú? Veď medvede sú silnejšie ako sme my. A ide s nimi aj vlk. No, ničoho sa neobávate. Oni sú silnejší, ale my sme múdrejší. Keď vezmeme rozum do hrsti, napríklad taký pavúk, alebo krtko. Ja? Čo zmôžem proti vlkovi či medvedovi? No, urobíš zo pár krtincov, pekne dlhých a pekne širokých. A my ich potom prikryjeme. A oni popadajú do krtincov. Presne tak. No, aspoň jeden z nich. Ale ty, krtko, ty sa nesmieš prezradiť. Keď sa ti pozdravia, tým pekne odpovieš. Huhú, už idú. Krtko, daj sa do toho, len pracuj. Kopče, kopče, za kopčekom, raz je domek za domčekom. Kopče, kopče, za kopčekom, raz je domek za domčekom. Domec pekný krtinec, hľa už je z neho kopec. Slniečko, myslím len na parádu. Nemá času, musí robiť, krachuje ti za radu. Keď si sadnem na slniečko. Keď si sadnem na slniečko. Myslí len na parádu. Jaj, pomoc, rada! Nie, teraz tam nemôžeš. Musíme sa predsa dostať k úľom. Poďte, zaútočíme z druhej strany. Teraz tam nik nie je. Musíme chytiť ešte ostatných. Jedného už máme. Keby pavúk nadskal sieťovinu, mohli by sme do nej chytiť ďalšieho. To je dobrý nápad. Lenže, kde je? Zvieratka, kde je pavúk? Ja som uvidela tam v rákosi. Chystal siete pre žabky. Bežte rýchle za ním a povedzte mu, že potrebujeme všetky jeho siete. My to tu zatiaľ postrážime. A ešte by nám mohol pomôcť čmeliak, ženich. Má predsa dlhý sosák. A čo s ním? Nechápeš? Keby čmeliak nasmeroval sosák rovno takému vlkovi do oka a nastrikal mu doň medovienku, zlepili by sa mu oči a prestal by vidieť. Aha, a my by sme ho potom chytili. Zvieratka, zožente mi rýchle čmeliaka! Lenže čmeliak je chorý. Čo s ním teraz? Musíte ho stoj, čo stoj postaviť na nohy. Pod listom sa čosi mrví, od rána ho triaška drví. Šmeliak Miško ťažko dýcha, iba zicha kašlo kýcha. Hači, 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 haha. Ďatelinka nepomáha. Hači, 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 či. Ticho, chorý nekričí. Včera niekto na lúčinu porozsýpal dáku špinu. Chcel on kvietky opeľovať, teraz musí takto skonať. Hači, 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 haha. Ani Agát nepomáha. Rek, pík, baza, prasli,
včelička, z toho odklad pre myška. Čielky ošetrovateľky, presne dajte všetky lieky. Púpavy mu mliečka dajte, boliačky mu popúkajte. Čielky ošetrovateľky, presne dajte všetky lieky. Púpavy mu mliečka dajte, bojačky mu pokúkajte. A teraz, pavúčik, daj nám svoje siete. Kde sedí sovička, sú asi ostatní, medvede a vlk. Jo, ja sa ich bojím. Nie, že zutekáte, ste predsa kamaráti. Nemôžeme nechať včeličky v kaši. Dávajte pozor. Chystáme sa na boj. Ty, čmeliači, zalepíš vlkovi medom oči. A vy dve chytíte medvedia a medvedicu. A čo keď sa mne prídu? Neboj sa, prídu. Len čo začujú, že odchádzame, vrhnú sa na úle. Odchádzame. To akože odídeme. Necháme tu včeličky na pospas s tým nezbedníkom. Nie, to je len taká bojová lesť. Ja zavolám, že odchádzame, ale v skutočnosti sa len skrieme. Oni vojdu na čistinku a my na nich zaútočíme. Porozumeli ste, zvieratka? Áno. Ideme, zvieratka! Počuli ste? Odchádzajú. Kde si na lúku? Brum, nadišla naša chvíľa. Ale kde je kmotrá líška? Nepočuť ju. Určite niekde na blízku, ale nemôžeme sa prezradiť. Nemeškajme, ale poďme, kým sa nevrátia. Teraz je tam ticho. Už sa hýbu konáre. Už idú. Dobre sme počuli. Pobrali sa na lúku. Ako sa mi zbiehajú slinky. Celý úľ je náš. Maličky! Pomôcť! Kráda, kmotralíška! Tu ju máte, kamarátku. Pekne vás zradila. Sama vám pascu nastavila. Pietra!
že v úloch medovienku ako oko strážia si. Líška sa už vykúpla, spát nevyzná, nevyzná. Mladý v skutkom kudrate sa neprizná, neprizná. Mudrá líška, podvodíčka, nechce bez sa s tebou hrať. Zradila si kamarát, pokud si iný pohľadať. Líška sa už vykúpla, spát nevyzná. Pekní kamaráti, namiesto toho, aby ste tu pekne svorne nažívali, dáte sa na zboj. Proti malým bezbranným včeličkám, ktoré prinášajú len úžitok. Môžete sa hanbiť. Keby ste sa boli správali slušne, ako sa na obyvateľov lesa patrí, bola by vás čeda kráľovna pozvala na svadobnú hostinu. Potom všetkom sa môžete iba na prázdno oblizovať. Zvieratka, choďte ich z trestu do jamy, nech si tam pekne pobudnú, vo spolok. Kým sa neskončí svadobná hostina. A vy včeličky, pripravte svoju kráľovnú na svadobný let. Hurá, veľkáči sa kráľovná a vy tady spievajte. O čomže to tralala kavta, čo sedí na kríčku, zaspieva nám, čo sa chystá. Zaspieva nám pesničku. Rád.
radosťou jej hlas.